Nie je zlé počasie, len zle oblečený strelec. Tak vítajte. Ako som v závere minulého videa slúbil, to dnešné bude o sušení. A rovno sa vás spýtam, sušíte? Vstúpte si do svedomia a odpovedzte si pravdivo. Dúfam, že neobchádzate túto veľmi dôležitú súčasť tréningu. V dnešnom videjku sa teda povenujeme sušeniu, ukážeme si pár tréningov, čo cvičím ja doma. Ale najprv sa presvedčíme, že zbraň je nabitá. Zásobník je vonku, komora je prázdna. Môžeme ísť na to. Čím začneme? No základmi. Pasenie klasicky spod bundy. Vonku je škaredo, nosím bundu, pekne rozopnutú, aby som sa ľahko dostal z zbrane. Takže sa dám do postoja a tasím. Nikam sa neponáhlám a proste tasím zbrane. Znova a znova. Či už s výstrelom alebo bez výstrelu. Chvíľku si počkám na tom cieli, skontrolujem si okolie. Proste to, čo bežne cvičím na strelnici, to aj suším. Precvičte si aj tasenie po sediačky. Určite veľa z vás trávi svoj pracovný čas v kancelárii. Tak sa posadím za stôl a čo? Tasím. Opäť idem aj bez výstrelu. Môžem mať akože viac cieľov. Môžem ísť s výstrelom. A cvičím a cvičím. Keď už vám bude teplo, zhoďte bundu dole a trénujte ako cez leto. Spod mikiny, spod trička. A opäť idem, dám sa do postoja. A znova a znova. Sušenie je veľmi dôležitá časť tréningu. V spolupráci s týmto sloupom si precvičím streľbu na kontaktnú vzdialenosť. Či už úplný základ, streľba od boku, odtlačanie protivníka, a streľba na pás. Uhýbanie sa úderu. Všetko sa dá precvičiť okrem strelnice aj doma. A práve doma je to, kde budujete základy. Samozrejme, dajte si to aj bez bundy, veď nie stále ju máte na sebe. Otlačam protivníka. A vyhýbam sa úderu. Tieto nácviky na sucho sa snažím cvičiť aspoň 3-krát do týždňa. Boli časy, teda zo začiatku, keď som mal svoju prvú zbraň, keď som sušil takmer každý deň. V súčasnosti tak 3-krát do týždňa po 20 minút, keď si k tomu prirátam, tak 1-2-krát do týždňa strelnica. Aj tak mám stále pocit, že trénujem veľmi, veľmi málo. Sušenie je veľmi dôležité. Precvičíte základy, precvičíte bezpečnú manipuláciu, precvičíte si mierenie, precvičíte si postoj, viete si prejsť celé základy, viete si prejsť pokročilé veci ako streľbu, fakt v polohách, keď ležíte alebo sedíte. Sušenie je takisto dôležité cvičenie, ako keď cvičíte svoje telo. Dúfam, že aspoň občas zajdete do posilky alebo si zabehať, pretože spoliehať sa na tú zbraň, že veď tá ma ochráni, je úplná hlúposť. No a presne takisto, ako cvičíte svoje telo, cvičte aj s tou hračkou, ktorú občas nosíte. Toto sušenie vás predsa nič nestojí, ani jeden náboj pri tom nevystrelíte, ale uvidíte, že tie pokroky
To sa robí týmito malými krokmi. A to sušenie je jeden z tých malých krokov. Díky za pozornosť. Ja si idem zastrieľať aj v tomto krásnom sneživom počasí. Vidíme sa. Čaute.